A preto sme na začiatku roka v tejto knihe Žalmov, aby sme sa v týchto piesniach a modlitbách zapozerali na Ježiša Krista. Že čo vlastne znamená mať radosné srdce, pokojné srdce, uctievajúce srdce. A dnes to bude Žalm 27. Prosím, nájdite si ho spolu so mnou a budeme sa pozerať na srdce, ktoré uprostred nebezpečenstva, uprostred chaosu, nechaosí. A dôveruje, nerozsype sa. Budeme hovoriť o srdci, ktoré je jednoznačne sústredené, zamerané na svojho Boha. Lebo dôvodov na neistotu, na úzkosť, na strach asi môžeme menovať celý večer. Môžeme rozprávať o ľuďoch, o inštitúciách, o teológiách, o krajinách, o politike, o úspechu, ekológii, cirkvi, o svojich zlyhaniach môžeme rozprávať, o chorobe, o smrti. Jednoducho nemáme svoj život pod kontrolou. Žijeme vo svete, ktorý vyvoláva strach. Z čoho máš najväčší strach tieto dni ty? A Žalm 27 je modlitbou, aby naše rozochvené srdcia boli pevné a radosné v Ježišovi Kristovi. Budem sa modliť a potom ho prečítam. Ten nápis toho žalmu je Dávidov. Tak ťa chceme, Páne, veľmi prosiť za to, aby sa tento žalm stal Tomášov žalm. Aby sa stal Ondrejov a Igorov, každého jedného z nás, aby toto boli naše slová. Prosím, svojim duchom to sám správ. Prosíme ťa za to, aby sme v tvojej blízkosti našli svoje bezpečie. Toto by bolo nádherné, keby sa udialo. Ty máš tu moc, tak ťa za to prosíme. Amen. Tak ja budem čítať a trošku sa ospravedlňujem za zhoršenú kvalitu zvuku, ale snáď sa to dá. Žalm 27, Dávidov. Je to strana 5, 3, 4 v tých hnedých Bibliách. Dávidov žalm. A pred 2 rokmi sme sa ho učili naspamäť v lete, tak možno, že môžete zatvoriť a ešte či si ho pamätáte. Ideme. Hospodín je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Hospodín je útočisko môjho života. Pred kým sa mám triasť? Keď sa ku mne priblížili zlosinovia, aby ma zhltli, vtedy sa moji utlačatelia a nepriatelia potkli a padli. Aj keby sa proti mne postavil vojenský tábor, nezlakne sa moje srdce. Aj keby sa proti mne strhla vojna, stále budem dúfať. Len jedno som žiadal od Hospodina, len o to sa snažím, aby som smel bývať v jeho dome po všetky dni svojho života. Aby som mohol rozjímať o dobrote Hospodina a obdivovať jeho chrám. Veď ma schová vo svojom ukryte v deň pohromy. Ukryje ma v skríši svojho stanu, postaví ma vysoko na skalu. Už teraz pozdvihne moju hlavu na nepriateľov okolo mňa. V jeho stane prinesiem obety s plesaním. Spievať a hrať budem Hospodinovi. Počúvaj, Hospodin, môj hlas, keď volám. Zmiluj sa nado mnou a vypočuj ma. Moje srdce ti pripomína tvoje slova. Hľadajte moju tvár. Hľadám tvoju tvár, Hospodin. Neskrývaj svoju tvár predo mnou. Neodvracaj sa v hneve od svojho služobníka. Ty si mi pomáhal. Nezavrhni a neopusť ma, Bože mojej spásy. Keby ma otec i matka opustili, Hospodin by sa ma ujal. Hospodin, ukáž mi svoju cestu navzdory mojim protivníkom. Veď ma po priamom chodníku. Nevydaj ma na pospas utláčateľom. Veď sa proti mne postavili falošní svedkovia. Srší z nich krutosť. Napriek tomu verím, že uzriem Hospodinovú dobrotu v krajine živých. Očakávaj Hospodina. Buď silný, nech je pevné tvoje srdce. Očakávaj Hospodina. Prosím, nechajte si to otvorené pred sebou, pozerajte sa do toho, budete kontrolovať, či rozprávam to, čo to hovorí.
6. september 1851. Prečítam vám zápis z denníka Allena Gardinera. Neviete, kto to je? Nevadí. Čítam. Ach, som šťastný dnom i nocou. Hodinu čo hodinu. Spím či bdiem, som šťastný viac, ako by sa dalo vyjadriť slovami. Viac, ako to dokáže vyjadriť úbohý jazyk. Všetci nech sú si istí, že v tú noc, keď som písal tieto riadky, bol som nevýslovne šťastný a že by som nebol zamenil svoju situáciu s nejakým žijúcim človekom. Že v mojom srdci bolo nebo, láska a Kristus. Čo znamená jednu a tú istú vec. Konec citátu. Asi ste nepočuli o Allenovi Gardinerovi? Prezradím vám, bol to misionár. Skúste si tipnúť, za akých okolností napíše niečo také nádherné do svojho denníka. Slova, ako som nevýslovne šťastný. Tak čo skvelé sa muselo udiať? Čo také dostal? Prečo bol tak premožený pocitom Božej dobroty? To bol misionár, čo by si typol? Tak asi kopec ľudí sa obrátil. Bolo prebudenie, možno tam neprišiel. Možno bol unesený a zo zajatia ho sa dostal von, je konečne slobodný. Niečo úžasné sa muselo stať, keď takéto píše. Pravda je taká, že toto bol jeho posledný zápis v denníku. Našiel sa pri jeho mŕtvom tele. Nepoznáš ho, lebo on bol misionár nikto. Allen zomrel spolu s inými 6 mužmi na jednom ostrovčeku v Patagónii. Chceli tam priniesť domorodým ľuďom evanjelium, no jeden po druhým zomreli na hlad. Domorodým im ukradli jedlo a oni si nevedeli zaobstarať svoje. Zomierajú jeden po druhom, sa na seba pozerajú, ako zomierajú na podvýživu. Hrozná smrť, taká smrť. Ďaleko od manželky a 5 detí. A on píše, ach, som šťastný. Dňom i nocou. Hodinu čo hodinu. Čo to je? To je ako možné? Prečo nie je zúfalý? Prečo nekričí na Boha? Ja som chcel byť misionár a toto sa mi tu stalo a žiadne prebudenie, ukradli mi všetko, zomieram, 5 detí mám doma, kto sa o ne postará? Prečo sa nebojí? Pretože len jedno si žiadal a to hľadal. Hľadieť na krásu Hospodina, na tvári Ježiša Krista. Hej, prečítam takýto príbeh. Ak si ako ja, tak si hovoríš, toto je sci-fi. A úplne, že podvedome odskroluješ v podstate niekde ďalej. Toto je akože, to je pekné a ideš, už scrolluješ k nejakým mačičkám a blbostiam. Takýto ja nikdy nebudem. Toto je pre duchovných supermanov alebo Wonder Woman. Ja som našrod, keď mám chrípku. Mne stačí, keď sa niekto na moju adresu nesprávne vyjadrí, alebo taký zlý pohľad mi dá, a už som hotový. Čo mi takúto odolnosť do života donesie? Rozímať nad žalmom 27. Ten žalm ťa pozýva, aby si mal svoju radosť a potešenie v Kristovi, aby si úplne bol zafokusovaný, na ňo zameraný, na Hospodina. A ten žalm, možno ste to aj počuli pri tom čítaní, má úplne dve veľmi protichodné emócie. Tá prvá časť, prvých 6 veršov, to je úplné presvedčenie. Druhá časť, to je taká urgentná prosba. Tých prvých 6 veršov, to je srší z toho skalopevná istota, dôvera. A tých ďalších 6 veršov, od verša 7, ako by to ani nehovorila tá istá osoba. Tak tríznivá modlitba.
Tak ako, je v bezpečí a je si istý, alebo zároveň to je úpenlivá modlitba za bezpečie. Pozrieme sa na obidve tie časti. Tá prvá, naše vyznanie v Kristovi som v bezpečí. Naše vyznanie v Kristovi som v bezpečí. Počúvaj, ako nám Boží kráľ Dávid hovorí niečo o svojom Bohu. Dávid hovorí: Hospodin je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Ten verš 1. Hospodin je útočisko môjho života. Pred kým sa mám triasť? A nepriateľov ten kráľ Dávid mal, aj ten jeho ľud, mal vždycky dosť. Vždycky bolo veľa dôvodov báť sa a triasť sa. Ale kráľovo útočisko, alebo tá pevnosť, jeho záchrana, jeho svetlo, bol Hospodin. Taká otázka pre nás, že nebolo by skvelé mať za kráľa niekto, ako je kráľ Dávid? Prečítam druhý verš. Keď sa ku mne priblížili zlosynovia, aby ma zhltli, vtedy sa moji utlačatelia a nepriatelia potkli a padli. On ich opisuje ako predátorov, ktorí sú skočiť a roztrhať jeho mäso a rozchrúmať jeho kosti. Krvilační, brutálni predátori. A ten verš 3 nám povie, že to sú mocnosti tohto sveta. Takže kráľovstva sveta versus kráľovstvo Krista. Predstavuje si kľudne ten najhorší možný scenár, ktorý mohol nastať. Verš 3. Aj keby sa proti mne postavil vojenský tábor, nezlakne sa moje srdce. Aj keby sa proti mne strhla vojna, stále budem dúfať. Je to strašidelná situácia pre všetkých, ktorí sú v tom kráľovstve. Lebo ak teraz padne král, celý ľud padne. Lenže Mesiáš, ten Kristus, ten pomazaný král, sa vôbec nebojí. Dôveruje, jeho útočište je tá najlepšia pevnosť. Jeho spása je tá najlepšia spása, lebo Hospodin. Mať takéhoto kráľa, to je skvelé. Keď král Dávid dôveroval Hospodinovi, nikto sa v jeho kráľovstvo nemusel báť. A ešte viac to platí o jeho slávnom synovi, o synovi Dávida, o Ježišovi. Ak si aj ty súčasťou jeho ľudu, Kristovho ľudu, ani my sa nemusíme báť. Keď otvoríš hneď prvé stránky Novej zmluvy o Ježišovi, všade to od prvých stránok vidíme. Na Vianoce čítame často ten text, že ten Zachariáš, otec Jána Krstiteľa, hovorí, že o Ježišovi, že on nás vyslobodí od našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Všetci sa proti nemu spojili. Na konci jeho života rímsky Pilát, aj judský Herodes, aj vláda, aj celá cirkev. On je v ich pazúroch, ale Pilátovi hovorí, že nemal by si nado mnou nejakú moc, ak by ti ju nedal môj otec z hora. Jo, on im hovorí, Hospodin je moje útočište. Aj vo chvíli, keď ešte ty rozhoduješ o mojej smrti. A ten žalm bude pokračovať aj vo verši 5 a 6 v tej téme nebezpečia a víťazstva. Verš 5 je, že veď ma schová vo svojom úkryte v deň pohromy. Verš 6 Dávid hovorí, že už teraz pozdvihne moju hlavu nad nepriateľov okolo mňa. Že nepriatelia, všade sú nepriatelia, ich veľa, sú krutí a krvilační. Ale ako to, že kráľ, tento Kristus, tento Mesiáš, on nepanikári a dôveruje. Ako sa to dá? Si predstav, že tvoje mesto je v obklúčení, ty tam sedíš v tom svojom domčeku nejakom chatrči, ale povieš, ticho. A všetci počujete, ako verš 6. V jeho stane prinesiem obety s plesaním. Spievať a hrať budem Hospodinovi. Z hradného kopca počuješ výkriky radosti. Ale pritom veď nepriatelia sú všade naokolo. Čo je tajomstvo šéf-kuchára? Ako je toto vôbec možné?
A počúvaj Krista, verš 4. Len jedno som žiadal od Hospodina, len o to sa snažím. Doslova, to je asi dôležité, lebo to isté slovo sa nájde v druhej polke, že len to hľadám. Len jedno som žiadal od Hospodina, len to hľadám, aby som smel bývať v jeho dome po všetky dni môjho života. Aby som mohol rozímať o dobrote Hospodina a obdivovať jeho chrám. Hej, bolo by pochopiteľné, aby král videl, sa pozeral, všade samé nebezpečenstvo. A keby sa sústredil na tie hrozné tesáky, ktoré idú do neho sa zahryznúť. A prepadal by panike z brutálnosti, ktorá ho čaká. Král mohol byť aktivista, mohol spevňovať brány a brúsiť sekery a určite to aj robí. Aj to je dôležité. Ale ako by Ježiš povedal, len jedno je potrebné. Len jedno je nevyhnutné. Takže len jedno hľadá tento král. Sústredí sa na jedno. Čo to je? Na Boha vo svojej sláve. Pozerá sa na najväčšiu dobrotu, na najväčšiu krásu a nádheru, majestát. Túži po najbližšej možnej blízkosti s Hospodinom. Chce nielen vedieť o ňom, ale chce sa zblízka pri ňom byť, chce zažívať jeho prítomnosť. Hovorí, že chce byť v jeho dome, v jeho chráme. Lebo chrám to je to miesto, kde sa nebo dotýka so zemou. A prekvapivo, možno pre nás, my, veriaci novej zmluvy, po Ježišovi Kristovi, by sme povedali, že chce byť v cirkvi. Chce byť v chráme. Miluje bohoslužby. Tam chcem byť. Tam je Božia sláva. Tam chcem ísť do chrámu, späť do raja. Späť ku svojmu Bohu. Ale nie len, že raz, dvakrát, ale že natrvalo po všetky dni môjho života. Byť v kráľovstve takéhoto kráľa je super. Možno máš strach aj dnes. Tam vonku sú predátori. A vnútri sú zradné myšlienky a pocity. Keď vyceria svoje zuby, keď sa zahryznú, veľmi to bolí. Ale ty pozeraj. Vidíš svojho kráľa. Vidíš Ježiša. Keď je zle, on nepanikári, je pevný, kľudný, nemá úzkosť, netrasie sa, dôveruje. A ty si môžeš vydýchnuť. Tvoje bezpečie nestojí na tom, či máš ty potešenie z Hospodina. Či ho máš dostatočné. Bude to stačiť? Toľko, koľko ja ho mám rád? Alebo tvoj kráľ má dokonalé a ty si v ňom. Boží syn má dokonalú radosť. Má neobmedzený prístup. Zdieľa dobrotu Hospodina. A preto možno, že sme v tlame nepriateľa, ale sme v bezpečí. Sme v kráľovstve bezpečia. Nič nás nemôže odlúčiť od Božej lásky v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. To je naše vyznanie. To je naše význanie, že sme v bezpečí v Kristovi. Kdekoľvek si, v čomkoľvek si, čokoľvek ťa trápi. Ale to ešte neznamená, že sme v cieli. Ešte tí nepriatelia to nevzdali. Sú tam všade. Ešte nie sme doma. A preto máme druhú časť toho žalmu. A to žalm, to už není volanie, to není význanie, ale v druhej časti žalmu máme volanie. Naše volanie, že chcem vidieť Krista a chcem poslúchať Krista. Chcem vidieť Krista a chcem poslúchať Krista. To sú tie verše 7 až 12. Úrputne bojujeme, aby sme mali pohľad na Krista a poslušnosť Kristovi. Obe sú bránou k Bohu. K radosti. Bez pohľadu na Krista a bez poslušnosti Kristovi nebudeme mať radosť z Boha.
Tie verše 7 až 12 sú úžasná modlitba. V podstate preto som vybral ten žalm na dnes. Verš 7. Počúvaj, Hospodin, môj hlas, keď volám. Zmiluj sa nado mnou a vypočuj ma. Doslova, ozvi sa mi. Si ticho. Kde si? Až tríznivo volá. Búcha na bránu. Toto chcem najviac zo všetkého. Len jedno. Verš 8. Moje srdce ti pripomína tvoje slova. Hľadajte moju tvár. Hľadám tvoju tvár, Hospodin. Úžasná vec je, že Boh pozýva. Je to jeho pozvanie. Z jeho úst vyjde, že hľadajte moju tvár. Predstavuj si Boha, ako ti to hovorí. Hľadaj moju tvár. Tvár Hospodina, to je v Biblii, to je vrchol blaha. Cieľ ľudského bytia je vidieť, hľadieť na Boha v jeho sláve. Vidieť Boha taký, aký naozaj je a potom byť schopný reakcie, ktorá je adekvátna úplne tomu, kým je a aký je. Vidieť Hospodinovú tvár, to je vidieť jeho priazeň, jeho náklonnosť, jeho milosť, dobrotu voči tebe. A je to intimná skúsenosť. Príbeh Biblie je príbeh túžby pozerať aj na Božiu tvár. Mojžiš túži vidieť Božiu slávu, keď vyjde na vrch Sinaj. Tu vidíme Dávid, že túži hľadieť na slávu Hospodina. A preto tu pripája svoje rýchle a radosné amen, keď ho Boh pozýva, hovorí, že hľadám tvoju tvár, Hospodin. Svätý Augustín v kázni na Žalm 27 hovorí, že skutočne šťastný človek nie je ten, ktorý získal to, čo miluje. Hej, miluješ slobodu, úspech, ženu. Skutočne šťastie nie je v tom, že získaš to, čo miluješ. Ale Augustín hovorí, že ale ten je skutočne šťastný, ktorý miluje to, čo je skutočne hodné lásky. Čo je skutočne hodné lásky? Vidieť Božiu tvár. Milovať to je hlavný dôvod, prečo máme evanjelia. Tí 4 borci, čo to píšu preto, aby sme videli Božiu slávu. Taký apoštol Ján v úvode svojej knihy, svojej evanjelia hovorí v 1. kapitole 14. verš. To slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu. Slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. A stupňuje sa to celým tým evanjeliom. Až nakoniec príde tá hodina slávy a tá hodina slávy v Jánovom evanjeliu je Ježiš na kríži. To je hodina, keď vidíš skutočne Hospodinovú krásu a slávu v plnom. A on sa za toto modlí. Hovorí, o toto bojuj vo svojom živote. Vidieť vierou Krista. Skôr ako sa postavíš ráno z postele, rozmýšľaj o ňom. Cez deň. Možno, že túto modlitbu sa modlí vždycky, keď prídeš a sadneš si tu na bohoslužby. Častokrát prídeme, ani nevieme, že vlastne prečo som prišiel. Prídi a povedz, sadni si, hľadám tvoju tvár. Tu je úplne 3 slova povedz. Hľadám tvoju tvár. Keď príde niekto viesť, keď sa spieva, keď niekto príde vykladať Božie slovo. Tu nájdeš Božiu tvár. Vždycky, keď ideš otvoriť túto knižku, vždycky povedz, hľadám tvoju tvár. Ďakujem, že ty mňa pozývaš, lebo hovoríš, hľadajte moju tvár, tak ja hľadám tvoju tvár. Verš 9, neskrývaj svoju tvár predo mnou, neodvracaj sa v hneve od svojho služobníka. Ty si mi pomáhal, nezavrhni ma, neopusť ma, Bože mojej spásy. Keby ma otec i matka opustili, Hospodin by sa ma ujal. Nič totiž nie je horšie, ako keď sa ti Boh postaví chrbtom.
všetko, ešte aj tí nepriatelia, o ktorých tam správa, ešte aj smrť, ešte aj to je všetko lepšie, ako keď Boh vo svojom hneve sa otočí chrbtom. To je vlastne metafora Božieho prekliatia. Bože požehnanie, Božia tvár je na teba, Bože prekliatie, otočí sa od teba. A Kristus na kríži čo kričí? Bože môj, prečo si ma opustil? Skryl si svoju tvár predo mnou. Odvrátil si sa v hneve od svojho služobníka. Presne toto, čo on tu hovorí. To, čo Kristus zažil, on sa modlí. Toto nech sa mi nikdy nestane. A nestane. My kričíme, ukáž mi Krista, inak mi je koniec. Ukáž mi Krista, inak mi je koniec. A tá jeho druhá urgentná prosba je, že nielen ukáž mi Krista, ale ukáž mi, ako mám žiť v Kristovi. Verš 11. Hospodin, ukáž mi svoju cestu. Navzdory mojim protivníkom, veď ma po priamom chodníku. Doslova, vyuč ma. Buď môj majster, vyuč ma a ja budem tvoj učeň. Chcem sa podriadiť, chcem ťa poslúchať. A navzdory mojim nepriateľom, veď ma po priamom chodníku. Čiže tí nepriatelia sú stále tam. Pod veľkým tlakom chcem zostať spravodlivý. V nespravodlivom systéme. V ohrození nerobiť kompromisy. V prostredí ľudí z verša 12, tí predátori z verša 12, sú stále tam. Čo o nich čítame? Že srší z nich krutosť. Toto slovo Hamas. Srší z nich krutosť. Evangelisti opisujú ako doslova veľkňaz i celá veľrada hľadali proti Ježišovi svedectvo, aby ho mohli usmrtiť. Marek 14. Ježiš presne tomuto čelil. A čo v tej chvíli? Nezišiel z toho priamého chodníka. Fascinujúce objav bolo zistiť, že v skutkoch 9.1, to je príbeh o tom, ako sa evanjelium šíri po rímskej ríši, autor Lukáš, keď sa dostane k postave, ktorá sa volá Saul, potom neskôr Pavol, v 9. kapitole v 1. verši o Saulovi píše, že presne tie isté slová, že srší z neho krutosť, alebo doslova, že dychtil po ich vyvraždení. Prvej cirkvi. Čiže tomu, čo Ježiš čelil a jeho ľud môže čeliť a čelí. Čiže toto je aj naša modlitba. Bože, ukáž mi viac Krista a ukáž mi, ako mám žiť. Pochybujeme, či vôbec je možné vstúpiť do roku 2025 s nejaký bez obáv, bez strachu. Zasmejeme nad tým, nie? Dnes, v dnešnej Európe, na dnešnom Slovensku, v tejto situácii, v tvojom zdravotnom stave, v tvojej finančnej situácii, v tvojej rodinnej situácii, poďme radosne vyznávať, že v Kristovi sme v bezpečí. A volajme Bohu, aby nám tento rok ukázal viacej Krista a viedol ťa verne za ním. Blízkosť ku Kristovi prináša bezpečie. Blízkosť ku Kristovi prináša bezpečie. Práve keď je ťažko, keď je smutno, keď je to už veľa, hľadáme tvoju tvár, Hospodin, na tvári Ježiša Krista. Kiežby posledné slova v tvojom denníku jedného dňa niekto našiel a nikdy nevieš, kedy budú tie posledné, čiže nech to je každý deň, ale kiežby posledné slova v našom denníku boli: ach, som šťastný dňom i nocou, hodinu čo hodinu. V mojom srdci je nebo, láska a Kristus. Môžeme zakončiť spoločnou modlitbou a keď to máte pred sebou otvorené, poďme prečítať spolu verše 7 až 14. Nájdite si to. Keď máte, môžeme. Počúvaj, Hospodin, môj hlas, keď volám. Zmiluj sa nado mnou a vypočuj ma.
Moje srdce ti pripomína tvoje slova. Hľadajte moju tvár. Hľadám tvoju tvár, Hospodin. Neskrývaj svoju tvár predo mnou. Neodvracaj sa v hneve od svojho služobníka. Ty si mi pomáhal. Nezavrhni a neopusť ma, Bože mojej spásy. Keby ma otec i matka opustili, Hospodin by sa ma ujal. Hospodin, ukáž mi svoju cestu. Navzdory mojim protivníkom, veď ma po priamom chodníku. Nevydaj ma na pospas utláčateľom, veď sa proti mne postavili falošní svedkovia. Srší z nich krutosť. Napriek tomu verím, že uzriem Hospodinovú dobrotu v krajine živých. Očakávaj Hospodina. Buď silný, nech je pevné tvoje srdce. Očakávaj Hospodina.